Tak dneska budem natáčať 5 faktov o Springtrapovi. Nie, vlastne pár faktov. Takže Springtrap je z dvojky a bol pôvodne Shadow Bunny. Viete, že v trojke pizzerňa zhorela a toto z neho zostalo. Taká zelená škareda príšera. V trojke straší z dvoch strany tých dverí odomknutých a ventilátorov. A posledná vec. I v trojke je jediný, ktorý vás môže zabiť. A v ňom keď vlastne zhorel, sa pokazil, tak v ňom je toto Purple Man. Nikto by to nečakal, ale vnútri Springtrapovi je Purple Man. To je ten, ktorý zabil, keď bol dieťa, Pupeta. Vlastne, a oni sú vlastne ako keby nepriatelia. A posledná vec je tá, že Springtrap v štvrtej noci je 4., 5. a 6. a 7. noci sú strašne aktívni. A toto je všetko o Springtrapovi. Dúfam, že sa pár faktov o Springtrapovi páčilo. Tak